Takže, sme tu znova? Áno, sme. Na druhom stretnutí? Tak sme tu znova na druhom stretnutí. Začnite mysliť od konca. Mne sa tak páči ten chceme, aby tu všetci začali mysliť od konca. A viete, my nevieme, ako vyzerá príbeh vášho manželstva do tohto bodu, ale vieme, že mu môžete napísať iný záver. Chceme, aby ste mali víziu pre to, kam by malo dospieť. Ako by malo vyzerať, pretože žili šťastne, kým nepomreli. Dobre, sa o filmoch, príbehoch, románoch. Viete, vždy chceme, aby končili na víťaznú notu, alebo žili šťastne, kým nepomreli, alebo... Vždy to končí slovami a žili šťastne, kým nepomreli. A ja si hovorím, ako? Ako to dokázali? Dá sa to zastaviť, vrátiť späť? Vieme, ako sa stretli a teraz potrebujeme vidieť, ako. To preto, lebo Hollywood na to nemá odpoveď. Áno, oni nemajú odpoveď a preto chceme hovoriť o tom, žili šťastne, kým nepomreli. Takže žili šťastne, kým nepomreli, to sa neudeje len, takže? Neudeje. Takže ak to je naša cieľová stanica, nemali by sme vedieť, ako sa tam dostaneme? Viete, ja neustále cestujem a ty neustále cestuješ. A keď si prenajmem auto, viete, ja milujem Google Maps. A keď si prenajmem auto, viete, ja milujem Google Maps, tak do nich zadám adresu. Milujem svoj iPhone, áno. Áno, môj iPhone. Zadám do svojho iPhoneu adresu, odkliknem to a viete, čo ten telefón spraví? Vezme ma na to miesto. A tak ma prekvapuje, že toľko ľudí vstupuje do manželstva a nemá žiadnu cieľovú stanicu. Nie je to tak? My plánujeme všetko ostatné. No neplánujeme, čo je našou cieľovou stanicou v našom manželstve. A presne o tom chceme hovoriť. Jediným dôvodom, prečo Boh vstúpil do zmluvy s Abrahamom a jediným dôvodom, prečo vstúpil do zmluvy s nami, bola skutočnosť, že mal určitý zámer. A neviem, koľko ľudí, lebo veľa ľudí, keď sa ich spýtam, prečo si Boh vybral pre zmluvný vzťah Abrahama, tak oni povedia, on bol otcom viery. To preto, lebo nie, Boh vlastne povedal, že si Abrahama vybral z jedného dôvodu, z jediného dôvodu. Je napísané, že Boh vedel, že Abraham bude učiť svojich potomkov. Genesis 18:19. A to je naozaj silné. Boh teda hľadá ľudí, ktorí rozumejú tomu, že zmluva, ktorú on s nimi začína, neskončí s nimi. On hovorí, chcem ľudí zmluvy, ktorí budú rozumieť tomu, že toto nie len o nich, ale že oni majú odovzdávať ďalej moju dobrotu tisícom generácií. Slovo zmluva je preto použité v Starom zákone viac ako 280 krát, viac ako 30 krát v Novom zákone. A mimochodom, testament je latinské slovo pre zmluvu. Boh teda vstupuje do zmluvného vzťahu s týmto chlapíkom a tá zmluva nakoniec vedie k tomu, že ovplyvní tisíce generácií. Lebo vďaka tomu, že učil svoje deti, je napísané, že bude požehnaný každý národ. A myslím, že nerozumieme tomu, že čo sa súkromne deje medzi dvomi ľuďmi, ovplyvňuje ich deti, má vplyv na to, čo po nich zostane, má vplyv na národy. A preto tomu chceme dať naozaj dostatočnú váhu. A teda, ak váš príbeh je iba o vás a o tom, že chcem byť šťastný a chcem, aby sme zostali takí, akí sme, to nebude stačiť. Potrebujete vedieť, že váš život sa naozaj dotkne všetkých, s kým prídete do kontaktu a všetkých, ktorí prejdú vašim životom. Váš príbeh je teda o niečom viac, než len o vás ako páre. Má dočinenia s plivom, ktorý budete mať s rozmnožovaním efektívnosti, ktorú budete mať ako pár a ktorá bude o mnoho väčšia, než keby ste boli len sami. Ak je teda našou úlohou teraz zlepšovať naše manželstvo, pretože práve teraz sa prihovárame mnohým párom, a vaše manželstvo... Sú presne takí isté, ako my, chcú sa mať lepšie. Možno ste práve na víkendovke, ktorú organizuje váš zbor a vašim cieľom je proste iba prežiť. Som rád, že ste sa rozhodli aspoň prežiť, namiesto toho, aby ste zneusili Božie dielo. To však nie je dosť. Ak je našim cieľom iba prežiť, to nestačí. Takže nemôžeme porásť do všetkých rozmerov manželstva, ak chceme iba nejako prežiť. A preto treba ísť ďalej. OK, chválim vás za to, že ste si povedali, aspoň si pozrime toto, pretože chceme prežiť. Prekabatili sme vás veľmi. Chceme, aby ste odtiaľto odišli s obrovskou víziou pre vaše manželstvo. A milujem, čo si vyčítal v Westminsterského katechizmu. V kratšom Westminsterskom katechizme je napísané, hlavným cieľom človeka je oslaviť Boha a naveky sa tešiť z neho. Čo je teda Lisa Božím cieľom pre manželstvo? No už sme sa toho dotkli, keď sme spomínali Malachiaša a keď sme hovorili o tom, že duch prebýva v detailoch. No hovorí sa tam, čo chce Boh od manželstva? Píše sa tam, Božie deti, to je to, čo chce. A preto si chránte ducha manželstva vo vás. Nepodvádzajte svojho partnera. A potom Boh pokračuje slova. Nenávidím rozvod, hovorí Boh Izraela, Hospodin zástup. Milujem tu, ako tu Boh hovorí z pozície moci. Ako keby chcel povedať, musíte pochopiť, že som pripravený nasadiť naozaj ťažké zbranie.
Nenávidím násilné roštvrtenie. Zastav sa to, násilné roštvrtenie. Manželského jedného tela a preto dávajte na seba pozor, dávajte si pozor. Len si predstavte Michelangelovú sochu Dávida, OK? Áno, násilné roštvrtenie. Viete si predstaviť, že by k nej niekto pristúpil a násilne odsekol údy? No to je pritom nič v porovnaní s násilným roštvrtením Božieho umeleckého diela. Čoče, to je silné. Hovorí teda, preto si dávajte pozor. Nehovorí, dávaj pozor na svojho partnera. Hovorí, preto si dávajte pozor. To je silné. Hovorí, neprestaňte si dávať pozor. Nepodvádzajte. A viete, ja vlastne to nepodvádzajte. Viem, že všetci si hovoria človeče, veď oni to hovoria o cudzoložstve. Myslím si, že častokrát podvádzame Boží proces, pretože niektoré veci iba pretrpíme a nedovolíme, aby nás vlastne premenili. Boh hovorí, nepodvádzajte, robte aj ťažké veci. Nechajte Boha konať. Boh teda nechce iba viac detí, ktoré by zaplnili túto zem, ale skôr hovorí, potrebujem viac ľudí, ktorí budú spievať piesne o mne. On netúži potom. Boh hľadá deti Božie. A netúži iba áno, potom. Áno, samozrejme, že on miluje, keď sa rozmnožíme a máme deti, no je to ešte lepšie. Boh žehná aj manželstvám, ktoré nikdy nebudú mať deti, pretože vďaka manželstvu sa človek stáva Božím dieťaťom. Vďaka manželstvu má človek stále viac Božej prirodzenosti. Obraz Ježiša Krista. Podobá sa na Ježiša Krista. A to je teda Božím cieľom pre manželstvo. Aby sme sa stali deťmi Božimi. Ak vám mám byť úprimný, čo by som nerozumel, keď sme sa naozaj neponorili do písma, keď sa pozriete na manželstvo, je to obraz Ježišovho vzťahu s cirkvou. On je ženích, my sme nevesta, okay? Je to teda tajomstvo, hovorí Pavel, a súčasťou tohto tajomstva je aj tajomstvo, v rámci ktorého sa manžel a manželka stávajú jedným celom. A to je to, čo Ježiš považoval za žili šťastní, kým nepomreli. Žili šťastní, kým nepomreli je toto, Efežanom 5:27, aby si pripravil cirkev slávnu, na ktorej niet poškvrny. Keď počujete slovo slávna, tak to slovo popisuje veľkosť, krásu, vznešenosť, vznešenú cirkev. Bez poškvrny, vrásky, ani ničoho podobného, aby bola svätá bez poškvrny. To je teda jeho cieľ pre jeho manželstvo s nami, s jeho nevestou. Ako ale on dosahuje tento svoj cieľ? Už na to odpovedá v predchádzajúcich veršoch. Povedal, Kristus miloval cirkev a vydal za ňu samého seba, aby ju posvetil očistným kúpeľom vody a slovom. Ako nás teda robí slávnym? Tak, že vyslovuje nad nami svoje slovo a že je tým slovom v nás. Toto je obrazom pre nás, pre manželov a manželky, pretože Pavol hovorí v Efezanom 4:15. Buďme pravdiví v láske, aby sme vo všetkom dorastali v Krista. On je hlava. Pavol teda hovorí, že keď hovoríme pravdu jeden druhému, rastieme. Takže na podobu detí Božích. Všimnite si, že on nehovorí, hovorte jeden druhému pravdu. Hovorí, hovorte jeden druhému pravdu v láske. Všimnite si, že on nehovorí iba v láske. Okay? Pretože ide o toto. V manželstve máme dva extrémy. Máme ľudí, ktorí využívajú slovo na to, aby sa mstili svojmu partnerovi. A máme ľudí, ktorí len potláčajú sklamanie, potláčajú urážky a napätia od svojho partnera a snažia sa mať povrchnú lásku. Oba tieto extrémy sú nesprávne. Ak máme byť ako Ježiš, budeme hovoriť pravdu v láske. To znamená, že ak ma Lisa naozaj sklame, naozaj je nesprávne, ak zostanem ticho. Potrebujeme jej najprv odpustiť, pretože Ježiš ako prvý odpustil nám na kríži. Viete, kresťania stále znovu zvyknú hovoriť, odpustím im, ak sa mi ospravedlnia. Ak by Ježiš bol býval, čakal na to, kým sa mu ospravedlníme, nikdy by sme neboli spasení. On nám odpustil na kríži, keď povedal, oče, odpustím, pretože nevedia, čo robia. On pritom nemal na mysli iba tých vojakov a Sanhedrin. Preto musíme rozumieť tomu, čo robíme. Ak ja ťa zraňujem, potrebujem vedieť o tom, čo robím. Najprv ti musím odpustiť. Nemôžem sa k nej približiť, ak nedokážem hovoriť pravdu v láske, lebo namiesto toho hovorím pravdu v podobe pomsty. A v tom bode sa pravda stáva nesprávnou zbraňou. OK? Dovolte teda, aby som vám to vyjadril takto. John Bevere spred 30 rokov bol veľmi sebecký. John Bevere spred 30 rokov bol veľmi egoistický. Potreboval som, aby som sa oženil a Lisa, aby mi hovorila pravdu, hovorila pravdu, hovorila pravdu v láske. A potom úplne zrazu otvorili sa mi oči. Viesto bolo opravde, nie vždy v láske, ale áno. Takže to dlhé roky som prinašla viac pravdy ako lásky.
Nie, veľakrát si mi hovorila pravdu v láske a otvárala mi to oči na to, aby som uvidel svoj stav, aby som dokázal povedať, o Bože, odstráň to z môjho života. Viete, obyčajne je to tak, že do manželstva prichádzame v takom stave, ako brúda vychádza z banickej štôlne. Viete, keď sa ťaží zlato zo zeme, neťaží sa ako rídze zlato. Aké máme na svojich prstenoch, má v sebe zakomponované všetky možné nečistoty. A viete, čo sa s ním stane v peci? Peť spôsobí, že tie nečistoty vyplávajú na povrch. Viete, čo spôsobuje manželstvo? Spôsobuje, že nečistoty vyplávajú na povrch. Viete, raz som si povedal, Bože, odkiaľ prúdia všetky tieto veci? Čo mám zviazať? Čo mám zo seba vyhnať? A Boh mi povedal, on povedal, nemôžeš vyhnať von svoje telo. A presne to mi Boh povedal. Musíš ho proste zabiť. Povedal som, mohol by si mi to vysvetliť? Lebo ja som sa naozaj začal hnevať na Lisu, chápete? A pán mi povedal, synu, pozri sa na ten zlatý prsten na tvojej ruke, je to 14-karatové zlato, aby si to 14-karatové zlato dal do pece, zohrial na 7000 stupňov. Ja som povedal, vzdialený, ako inžinier, povedal mi, čo sa stane? Ja som povedal, premení sa na tekutinu, povedal, a potom, čo sa stane? Veľmi to zjednodušujem, vyplávajú na povrch nečistoti, medzinok, nikel, takže sa vynoria na povrch, že? Áno, vynoria sa. A on povedal, boli tam už predtým? A som povedal, áno, boli tam. A on povedal, ty si ich nedokázal vidieť, ale vďaka tej horúčave vyplávali na povrch. A ja som povedal, áno. A on povedal, takže ja som ich dokázal vidieť. Takže obyčajne sa stáva, ja sa ožením úplne zrazu a ocitnem v peci, pretože Pavel povedal, ak vstúpite do manželstva, čaká vás telesné stúženie. Hello, vítajte v peci. OK? Ale je to niečo dobré, pretože to stúženie nás spraví podobnejšími Bohu. Je to dobré. To je to nádchynujúce. A to chceme. Chcem byť premieňaný na Ježišov obraz. Chcem byť premieňaný na Ježišov obraz ešte viac, než chcem mať pravdu. Viac, než chcem byť pyšný. Viac, než chcem byť v sebe. Dokonca viac, než chceme byť šťastný. A myslím si, že veľa ľudí musí pochopiť, že existuje spolúčasť na jeho utrpení. A niekedy človek prechádza obdobiami, ktoré nie sú zábavné. Ale oni vás zase pripravujú na ďalšie silné obdobie. Viete, Ježiš o tom hovorí, alebo Pavol sa v Židom 12 odvoláva na to, čo Ježiš spravil, a keďže on je v konečnom dôsledku autorom nášho príbehu. Toto je recept na pec priamo. Áno, presne. V Židom 12, 2, 3 je napísané s pohľadom upretým na Ježiša, nie s pohľadom upretým na svojho partnera. Pohľad máte upretý na Ježiša. Dokonca sa nedívajte ani na seba. Dívajte sa na Ježiša, ktorý aj začal, aj dokončil tento beh, v ktorom sa nachádzame. Študujte, ako to spravil. Počkaj, povedala si, že začal a skončil. OK, takže nielen, že začal. On nezačal iba, lebo veľa ľudí síce dobre začína, naozaj hlúpo skončí. Musíte teda dorazíš ku koncu, pretože tu hovoríme o začínaní cieľom mysliť. My to dokončíme. Študujte, ako to spravil, pretože to on nikdy nestratil zo zreteľa to, kam sa uberá. To je sila vízie. Musíte rozumieť tomu, kam sa uberáte. Tomu nadchýňajúcemu záveru v Bohu a s Bohom. On sa dokázal vysporiadať s čímkoľvek, čo ho postretlo. S krížom, hanbou, s čímkoľvek. A teraz, ako víťaz sedí na čestnom mieste po pravici Božieho trónu, keď máte pocit, že vo viere ochabujete znova a znova sa vraciate k tomuto príbehu. Riadok za riadkom a študujte ten dlhý zoznam nepriateľstiev, ktorý mi prešiel. To dodá adrenalín vašim dušiam. Adrenalín. Takže Ježiš. Už ste niekedy mali pocit, že ochabujete vo viere vo svojom manželstve? Potrebovali ste adrenalín? Ja som potrebovala kávu. Ježiš postupoval podľa toho, ako Boh vždy konal, a nášho Boha odlišuje od iných falošných bohov to, že Boh niečo dokončí a potom niečo začne. Ježiš teda videl tú radosť, ktorá ho čakala. On videl nás, keď išiel na kríž. Nevidel kríž, ale díval sa cez kríž a videl teba a mňa. A nevidel nás iba ako partiu na nič hodných hriešnikov, inak by bol býval zostúpil z kríža a povedal, aniel skledy, príďte a dostanete ma od ťa to. On videl dokončené dielo, on nás videl ako čistú, počestnú pannu, ktorá mu bude predstavená v ten veľký svadobný deň. A my musíme pochopiť, že ak sa máme správať ako Bože deti, musíme sa správať ako Ježiš a musíme sa správať ako náš otec. A toto hovorí v Izaiášovi 46, píše sa tam, ja som Boh a iného Boha nie. A nikto nie je ako ja. Od počiatku oznamujem budúcnosť. Presne to robíme aj my. Od počiatku oznamujeme budúcnosť. A väčšina ľudí si iba myslí, o, to je také milé. A potom sú v šoku, keď veci nevyzerajú tak, ako začali. A to preto, lebo nenapredujú do budúcnosti ako koncu. A tak pre mňa toto je poučenie. Takže Boh je teda v podstate plánovačom poslania. On je motivovaný poslaním a zároveň je aj plánovačom.
Má teda nejaké poslanie a plánuje, ako ho zrealizovať. Je to tak? Áno. Takže najvýznamnejšou časťou nášho ľúbostného príbehu by malo byť to, ako končí a nie ako začína. Avšak pre väčšinu ľudí platí, že najvýznamnejšou časťou ich ľúbostného príbehu je to, ako začína a nie ako, ako končí. Sa stretli, ako sa stretli. A v tom pretrvávajú. OK, môžem vám verejne niečo povedať? Mám dva obrovské ciele, osobné ciele s Lisou. OK, sú to moje osobné ciele, že keď dospejeme ku koncu nášho pozemského času ako manželský pár, že by ona bola do mňa viac zamilovaná ako v deň, keď sme sa zobrali. A môjim druhým cieľom je, aby ja som bol do nej viac zamilovaný ako v deň, keď sme sa zobrali. To je môjim vášnivým cieľom a som ochotný pre tebe čokoľvek, s čím by svet chcel proti tomu vyrukovať a udržím si tento cieľ. OK? My máme aj ciele, napríklad, že chceme slúžiť množstvu ľudí, ľuďom ku službe, ktorých nás Boh povolal ako manželský pár, to je dobrý cieľ, avšak môjim cieľom číslo jedné je to, že chcem. Viete, nechcem osloviť milióny ľudských životov cez knihy a službu a cestovanie a Lisa si bude hovoriť, som rada, že som ustala toto manželstvo, som rada, že idem do neba, som rada, že to je za mnou, nechcem ho už ani vidieť, Bože, mohol by si mu dať príbytok na druhej strane toho mesta? Boli chvíle, keď som sa s Bohom rozprávala o takých veciach, hovorila som si, okej, zostanem chvíle. S ním na zemi. Ak mi sľubí, že v nebi budeme bývať v iných štvrtiach. Potrebujem sa proste vyspať, takže áno. Takže to je jeden z mojich cieľov. Chcem, aby hovorila, Bože, Bože, mohli by sme prosím v nebi bývať spolu a ja jej darujem svoju vlastnú spálňu a chrápem, OK? V nebi nebudeš chrápať? V nebi nebudem chrápať, budem od toho vykúpený. OK, presne tak. Chcete dynamickejšie vyučovanie od Johna a Lisy Bevere? Ak vy alebo niekto, koho poznáte, hovorí inou rečou než angličtinou, zajdite na cloudriblary.org. Zvolte si svoj jazyk, vyberte si materiály z našej rozsiahlej knižnice, elektronické knihy, celé vyučovacie kurzy, videa, audiokázne. Zaregistrujte sa, aby ste dostávali novinky a vynovené materiály, viac sa dozviete na cloudriblary.org. Takže Boh je motivovaný poslaním a on je plánovač. Takže spomnite si, ako hodnotíme závody. Podľa toho, ako začnú alebo ako skončia. Koľkokrát je to tak, že kôň, ktorý je na začiatku dostihol uprostred závodiacich koňov, nakoniec skončí 7 dĺžok pred ostatnými. O kom nakoniec všetci rozprávajú? O tom jednom, ktorý dobre finišoval a vyhral závod. Ľudia sa nerozprávajú o tom koňovi, ktorý viedol v prvej štvrtine dostihol alebo v druhej štvrtine dostihol. To by malo všetkým dodať nádeje. Ak aj niekto zle začal, stále ešte môže mať úžasný finiš. Áno, áno. Jednoznačne. Veď čo sa stane napríklad ľuďom, ktorí sa finančne nepripravia na dôchodok? Čo sa stane? Končia v troskách. Videli sme niekoľko takých príkladov ľudí, ktorí si nič neodložili na neskoršie roky, lebo ich neplánovali. Ako je to so stávaním domu? Viete o tom, že niekto sa snažil niečo postaviť tu nedaleko v Puebla a robil to bez projektu a skončil to katastrofálne, ale podnikanie... Chcete napríklad začať podnikať? Všetci vedia, že každý dobrý podnikateľ a podnikateľka vie, že pred začiatkom podnikania musí mať podnikateľský plán a že ten podnikateľský plán musí vyzerať dobre ešte pred založením firmy. Viete, že Ježiš povedal, že si máme spočítať náklady ešte pred začiatím stavby, inak sa dostanete do polovice a potom sa vzdáte. Je to tak, alebo to bude ťažké. Takže to potrebujeme spraviť aj v našich manželstvách. Príliš veľa manželstiev zlyháva kvôli nerealistickým očakávaniam a kvôli tomu, že im chýba vízia, plánovanie a záväzok voči procesu a vízii. Presne tak. Viete, rada by som ešte raz dôraznila, že nezáleží na tom, aká bola vaša minulosť. Nezáleží na tom, čo prinášate so sebou. Nezáleží na tom. Môžete to zámerne a úplne zmeniť. Nám s Johnom sa to nepodarilo úplne dokonale. Nie. No, povedala by som, že to je celkom dobré. Čo znamená, že naše manželstvo je zdravé, nie je dokonalé. A človek môže mať dobré manželstvo, dokonca aj keď nie je dokonalé. Môžete mať dobré manželstvo. Čiže Ježiš hovorí? Nie, on nehovorí, odviedol si dokonalé diel. On hovorí, dobrá práca. Dobre, a to znamená, že je to zdravé, spravili ste to dobre. Nakoniec sú dokonca aj iní ľudia občerstvení našim životom. A keď sme s Johnom boli čerstvi manželia, boli sme takí chudobní, že sme spolu chodívali do čínskej reštaurácie. Zvykli sme si objednať jednu porciu mušu kuraťa a jednu palacinku naviac a k tomu ešte jednu porciu slivkovej omáčky. A potom si každý z nás zobral dve palacinky, naložili sme si na ne tú omáčku, nasypali na to rýžu a potom sme to spolu jedli a snívali sme. Snívali sme spolu. Rozprávali sme sa o tom, aké to bude, keď budeme mať deti. Rozprávali sme sa o... V tom čase sme boli spolu vedené. Ani nie, myslím, že to bolo hneď na začiatku. Áno, to je pravda.
Lebo obaja sme vychádzali z toho, že Johnovej rodine sa celkom darilo, ale nežili tak, ako sme my chceli žiť. Mojej rodine sa nedarilo a tak sme vedeli, že ja nič zo sebou neprinášam. A tak sme si hovorili, my sme príkladom toho, ako to nemá robiť. Tvoja rodina bola na tom dobré, no bolo tam veľa vecí, ktoré sme chceli robiť inak. Bolo však o mnoho vecí toho, čo sme chceli robiť inak. A tak sme si to písali na papierové obrúsky. Napríklad rozprávali sme sa spolu a potom, počas rozprávania sme dostali inšpiráciu, až sme z toho boli prekvapení. Áno, my nebudeme zakazovať našim deťom vychádzky, oni si to budú musieť odmakať. A takéto veci sme si zapisovali, alebo sme si hovorili, čo si myslíš o vreckovom? Vieš, my nebudeme dávať deťom vreckové za niečo, čo by mali tak či tak robiť, dávajme im vreckové, ak spravia niečo naviac. To je výborné, a takto sme si zapisovali. Lebo sme chceli, aby prebrali zodpovednosť ako presne súčasť rodiny. Presne tak, lebo sme videli, čo sa stalo s našimi súrodencami. Ja som najstaršia, ja som to dieťa, ktoré rodičia byli, ja som to dieťa, ktoré muselo pracovať. Keď prišiel na svet môj brat, rodičia si povedali, náš syn nebude robiť nič. A pamätám si, že ja som si hovorila, čože? A tak som si povedala, my deti byť nebudeme, alebo deti, proste to bylo v úplne inej dynamike. Takže sme sa zvykli rozprávať o tej jedinečnej rodine, ktorú sme chceli vybudovať. A tiež sme snívali. Odvážili sme sa snívať. Hovorili sme napríklad, chceme mať taký dom, do ktorého by všetci chceli prísť. Chceme vytvárať prostredie, do ktorého budú naše deti pozývať svojich priateľov. Nezáleží na tom, či to bude krásny dom. Chceme, aby to bol útulný dom. Chceme, aby to bol prívetivý dom. Sadli sme si a rozprávali sme sa o tom, ako finančne dopadli tvoji rodičia versus ako finančne dopadli moji rodičia. Moji rodičia mali veľa peňazí. Veľa smilstva, veľa alkoholizmu a veľa rozvodu. A tak im nakoniec neostalo nič. Jeho rodičia mali menej peňazí. Zarábali priemerne. A šetrili a rozumeli tomu princípu, že majú zhromažďovať pre svoje deti. Žili pod svoje pomery a to som považoval za príťažlivé. Môj otec vždy žil pod svoje pomery a môj otec nikdy nemal nedostatok a môj otec sa o nás vždy naozaj pekne postaral. A tak sme začali o tom spolu hovoriť, ako budeme my narábať s peniazmi. A začali sme to plánovať. A rozhodli sme sa, že nebudeme mať dlžoby na kreditný kart, tak viete, to možno vyznieva úplne hlúpo, no my sme si proste povedali, ak nám Boh nedá, nevezmeme si to. Jednoducho nebudeme mať dlžoby. Nebudeme sa zadlžovať na kreditkách, budeme žiť z hotovosti. Povedali sme si, že ku kreditným kartám sa budeme správať ako ku šekovým knižkám. Vlastne to znamená, v tom čase sme ešte ani nevedeli získať kreditnú kartu. Na konci mesiaca celý svoj dlh splatíme. Spravili sme rozhodnutie, že dlh na kreditnej karte ku koncu mesiaca splatíme. A to sú veci, ktoré sme spolu začali nastavovať ako správcovia, aby sme sa vedeli dopracovať k nášmu cieľovému bodu. Nechcel som, aby moje deti museli myslieť ešte aj na nás. Okay? My to musíme robiť s jedným z našich rodičov. Staráme sa o nich a robíme to radi. Ale ja som nikdy nechcel byť bremenom pre žiadne z mojich detí. Chcel som, aby Boh bol našim zdrojom, no uvedomil som si, že Boh môže dať ľuďom financie a ľudia ich proste premrhajú, lebo nerozumejú plánovaniu. A tak sme plánovali. Uvedomili sme si, že to musí byť väčšie než naše deti. A že to musí týkať aj detí, našich detí. Keď je teda v prísloviach 13.22 napísané, dobrák zanechá dedičstvo svojim vnukom, to znamená deťom svojich detí, tak som si uvedomila, že život človeka sa nedá merať iba jeho deťmi. Musíte sa pozrieť na to, ako sa to odráža v životoch detí jeho detí. Lebo ak nesprávne spravujete svoje deti, nebudú ani oni správne spravovať svoje deti. Takže niekedy sa to nepraví v prvej generácii, ale ukáže sa to až v tej ďalšej generácii. A tak sme sa rozprávali o tom, že chceme zanechať dedičstvo deťom našich detí. A chceli sme skončiť ako najlepší priatelia, nie ako cudzinci. Ako najlepší priatelia. Lebo sme videli mnohých ľudí, ktorí keď sa osiela deti, sa pozerali jedna na druhú a povedali si, a ty si kto? Lebo celý ich život sa točil okolo výchových detí. A tak sme chceli pracovať na tom, aby sme si boli istí, že naše manželstvo je prioritou aj napriek tomu, že jednotlivé jeho obdobia sa menili. Chceli sme, aby sme na konci jednoducho chceli spolu tráviť čas, chceli sme zistiť, čo dokáže vyprodukovať naša jednota v zmysle ovocia v životoch iných ľudí. A viete, je naozaj úžasné, že sedíme tu v tej čínskej reštaurácii, zapisujeme si veci a počúvame, čo je napísané v Malachiášovi 3.16, vtedy sa zhovárali medzi sebou tí, čo sa boja Hospodina. Nepíše sa tam, že sa zhovárali s ním, ale že sa zhovárali medzi sebou. Hospodin to pozoroval a počul.
Pred ním bola písaná pamätná kniha o tých, čo sa boja Hospodina a ctia si jeho meno. Takže sedíme tu v tej čínskej reštaurácii, zapisujeme si tie veci a neskôr sme si zapisovali aj v našom byte a predstavte si, čo sa stalo, uvedomili sme si to až neskôr. Boh počúval naše rozhovory a zapisoval si to do knihy. A nie len, že tam je napísané, napíšte si víziu. Habakukovi je napísané, napíšte si víziu. Je to tak? Dajte ju dokopy ešte predtým, než zostavíte podnikateľský plán, správte ten projekt správne. Napíšte si víziu. No Boh hovorí, viete čo? Ja zatiaľ, čo vy sa rozprávate, ja si on tiež písim. On hovorí, tento rozhovor si zapamätám, spomením si naň, keď to bude vyzerať inak. A v našom živote dnes zapamätám. Veci, ktoré si Boh zapísal, ktoré sme si dokonca ani my nezapísali, ktoré sme videli naplnené, pretože Boh písal pamätnú knihu. Sú výsady, ktoré si užívame, zmluvné výsady od Neho, Jeho požehnania, ktoré sme si ani nezapísali na papier, ktoré si ale s Lisou dnes užívame. Áno, áno, ak ste také niečo spolu nerobili, ak to bolo iba také útržkovité, alebo proste všetko je skvelé, vy zužívate toto obdobie, ja vás chcem vyzvať, aby ste si napísali živý, dýchajúci, organický dokument. A ten sa potom môže zmeniť, že? Môžu pozmeniť, že? Musí obsahovať zo pár nemenných bodov. Áno. Musí tam byť uvedené, uzatvárme spolu záväzok so záväzkom a verne sa budeme usilovať o vzájomný rast. Presne tak, akýkoľvek záväzok si spolu dáte, budeme si navzájom verní a budeme spolu uctievať Boha. Budú tam určité veci, ktoré budú nemenné, ktoré sa nezmenia, ale môžete k ním opakovane niečo pridať. Potrebujete teda k tomu pridávať. Keď Boh vloží niečo do vášho ducha, potrebujete to tam pridať. Ono to totiž ohromne posilní vieru. Keď veľmi špecificky niečo Bohu povieme a On to spraví, to proste poviete si, Bože môj, On to spravil. Napíšme si toho viac a tak vás to úplne nadchne. Chceli sme mať postupné hodnotenie nášho vzťahu. Ako sa budeme jeden druhému správať, ako sa budeme správať k našim deťom, aký budeme mať vzťah k nášmu svetu, aký budeme mať vzťah k peniazom. To sú všetko veci, ktoré nesmiete ponechať na náhodu. Ako budeme komunikovať? Presne. A tak každý jeden z vás potrebuje mať miesto na snívanie a naše miesto bola tá čínska reštaurácia. Takže máme dve stoličky v našej spálni, keď sedíme v tých stoličkách, nemáme dovolené sa hádať, musíme sa dívať na druhého a byť milí, ako keby to bola bezhádková zóna a potom spolu snívame. A ak ste vizuálne typy, vytiahnite obrázky, vytiahnite časopisy, vezmite si fotky, zapíšte si veci a skúste si ako vlastne predstaviť svoj život, pretože Boh sa vlastne snaží vybudovať niečo väčšie v vašom vnútri, o čom si On praje, aby ste snívali. No dovolte, aby som povedal toto. Niektorí z vás ste teraz ako manželia spolu a máte na svojej palube veľa odpadkov. A prvou vecou, ktorú musíte spraviť pri uskutočňovaní svojich plánov a snov, je vyčistiť tú palubu a o tom budeme rozprávať na ďalšom stretnutí.